Lena dostala k narodeninám veľkú truhlicu s hovoriacimi hračkami z rôznych krajín. Značením ju otvorila a hneď ju niektoré zaujali na prvý pohľad. Prvá, ktorú vzala do rúk, bol plyšový medvedík Gaston, oblečený vo francúzskom plúškovanom tričku a s červenou baretkou na hlave. Lena mu podala keksík a Gaston sa na ňu usmial. Merci. Tu znamená ďakujem po francúzsky. Naozaj. To je zaujímavé, povedala Lena a jej oči žiarili nadšením. Gaston sa posadil na stolík a porozprával jej, ako majú vo Francúzsku veľa chutných jedál. Poznáš croissant? Sú to tie chutné maslové rošteky, ktoré sa skvele hodia na raňajky. A potom máme bagét, dlhé chrumkavé chleby, ktoré sú skvelé na sendviče. A počula si už o ratatouille? To je zasa zeleninové jedlo plné chutí a farieb. A ako dezert máme krme brlé so sladkou karamelovou kôrkou. Potom Lenu učil správne vyslovovať mená týchto jedál. Croissant, baguette, ratatouille, crème brûlée. Gaston Lenu trpezlivo opravoval, keď skúšala vysloviť všetky tieto názvy. Croissant, baguette, ratatouille, crème brûlée. Gaston ďalej vysvetľoval, že Francúzi milujú nielen jedlo, ale aj iných ľudí. Vedela si, že Paríž sa volá aj mesto lásky. To je preto, lebo je to miesto, kam ľudia prichádzajú z celého sveta, aby si vyznávali lásku. Na mostoch visia zámky ako symbol večnej lásky. Gaston vo svojom rozprávaní pokračoval ďalej. Vedela si, že Eiffelova väža váži rovnako ako 10 100 slonov? Je to obrovská kovová väža a Parížania ju milujú a nie len oni. Z trúlice vykukla ďalšia hračka. Krásna flamenko bábika menom Izabela, oblečená v červených šatách s volánikmi. Izabela začala rozprávať. Hola, Lena. ¿Cómo estás? To po španielsky znamená ahoj Lena, ako sa máš? Vravela Izabela. Vedela si, že Eiffelova väža mohla stáť v Barcelone? Gustave Eiffel, jej tvorca, ju najskôr ponúkol nám, ale odmietli sme ju, pretože bola príliš veľká a nehodila sa do nášho mesta. Tak skončila v Paríži. Ale aj keď nemáme Eiffelovú väžu, máme inú zábavu. Každý rok sa u nás v Španielsku koná festival La Tomatina, kde sa ľudia z celého sveta prídu zabaviť a hádžu po sebe tisíce paradajok. Je to najväčšia paradajková bitka na svete a je to obrovská zábava. Pokračovala Izabela. Lena zahryzla do bagety od Gastona a vykríkla. Jej zub sa kýval. Izabela ju upokojila. Neboj sa, keď španielským deťom vypadne mliečny zub, čakajú na myšiačika Peréza. Tento malý myšiačik zoberie zub spod vankúša a nechá tam darček alebo mincu. Lena sa potešila. Takže aj ja dostanem darček od myšiaka. Určite áno, odpovedala Izabela. Ale teraz si po obede trochu zdriemnime, lebo Španieli milujú svoju siestu, teda oddych po obede. Po obede si často dajú krátky spánok, aby si odýchli a načerpali energiu. Je to veľmi dôležitá časť ich kultúry. Z trúlice vyskočil drevený Pinokio. Ciao, Lena. Vieš, Lena, nielen Španieli, ale aj Italiani si radi dávajú siestu po obede, aby mali veľa síly. Aj v minulosti museli mať naši bojovníci veľa energii. Rozumiem, povedala Lena. Španieli a Taliani si dávajú siestu, aby mali dosť sily na zvyšok dňa. Pinokio rozprával ďalej. My Taliani sme kedysi potrebovali veľa sily, zvlášť naši dávni bojovníci v Koloseu, čo je veľká oválna stavba, kde sa kedysi konali gladiátorské zápasy.
Gladiátori boli bojovníci, ktorí bojovali proti sebe alebo proti zvieratám pre zábavu divákov. Vysvetľoval Pinokio. Bola to divná doba, dnes si radšej dáme pizzu alebo gelato a posedíme vonku s kamarátmi. Vedela si, že prvá pizza Margarita bola pripravená na počesť kráľovnej Margarity a má farby talianskej vlajky. Je ako červené paradajky, biela mozzarella a zelená bazalka. A máme aj super chutné talianske husté zmrzliny, voláme ich gelato s príchuťami od výmyslu sveta. Lena sa usmiala a objala všetky svoje nové hovoriace hračky. Ďakujem vám všetkým za tieto úžasné príbehy a za to, že ste ma naučili toľko nových vecí. Svet je naozaj krásny a plný zaujímavostí.